môjho prvého videa z hry War Thunder. No a ja som hneď v hre. Takže ako môžete vidieť, mám IS jednotku a som proti celkom dobrému súperovi. No. Takže toto je moje prvé video a toto bude začiatok aj prvej série War Thunder. Uvidíme, koľko bude lajkov. A ešte chcem točiť aj Minecraft. A ešte nejaké iné hry. To ešte presne neviem. A teda tieto dve, Minecraft a War Thunder. Bude vychádzať video každý týždeň, dúfam. Ak sa mi nepokazí internet. No, v tejto hre sa dá hrať za lietadla aj za tanky. Neskôr budú pridané lode. Na čo sa teším. Ako 85. Sme na mape Horgvalský les, či ako, neviem. A cieľom tejto hry buď zničiť všetkých nepriateľov, alebo obsadiť všetky 3 body a tuto hore na to Panzer 4 je také, čo tam ubúda, čo tam bliká. Tak to, do ktorému týmu to zinde skôr, tak ten prehral. Ajíčka. To sa nebojte, že mám OP tank, lebo toto sú AIčka a to vám nič nespraví. Dám sa síce body zadarmo, ale hrám arkádové hry, teda zjednodušené. Aj historické som hrával, ale no dáme sa aj videá z historických. A toto je hráč, vidíte? To meno. Takže teraz mám 264 expov. A ping 89, dobre. FPS 20, dobre. Určite, ak chcete túto hru, tak dám do popisu, kde ju môžete nájsť. Ale je to warthunder.com. A tam dajte stáhnuť hru a ešte predtým sa zaregistrujte a potom si ju stiahnete. Stiahuje sa to asi hodinu. Inštaluje sa to krátko. Takže teraz by mal výjsť update na War Thunder, takže bude to troška dlhšie trvať. A je to dobrá hra. Ak hráte War of Tanks a War of Warplanes, tak to je nič. Oproti tomuto je to nič. Grafika je tu dobrá. Tanky, no menej ich je tu, ale sú krajšie.
Lepšie sú tanky a aj to na pocit reálnejšie, že nejako mi to strieľa vedľa. Ja mám poškodený kanón. No, trafa. Ale iba pás. Ostrý wind. Na to si dávate veľký pozor, na to protilietadlo ostrý wind, lebo to je... To má 95 mm kanón a vie vás to zničiť za chvíľu. Na to si dávate veľký pozor. Keď to stretnete, počujete teda, vy nepočujete zvuk, lebo som ho vypol. Na budúce zase zapnem. Takže... Uvidíme, či sa s ním popasujeme. Teraz sa opravujem, tuto v rohu, v ľavom dolnom rohu môžete vidieť. Iba 3 sekundy. A ideme po ňom. Ale vidíte, on mal strašne tenký pancer, takže dá sa ho zničiť na jednu ranu. A keby som mal high explosive, to sú také žlté náboje, tak ho zabijete na jednu ranu. Ak dobre rátam. Ale musíte sa dobre trafiť. Oj, aj panter. To je nepríjemné. Ale vyradíme ho. Video to bude 20. bude vydané. Dneska je 19. Takže a ne po toho zmrdače nám zobral Ačko. To je mŕtvy, to je AI. To sú ako bóti, to AIčka, to sú bóti. To sa nemusí, to vás nehničí ani za svet. Iba na Kursku vás môže zničiť ona, dielo. Protilietadlové dielo vás môže zničiť. No, poď, lebo tam ide panter. Bohes! Skadiaľ. Do Ritia so Shermanom. Preto to nenávidím Američanov. A ešte aj Nemcov, chápete to? Oni na 1.34. Ako som ja, 85. DPT, vidíte to tam hore. Tak na ňu potrebujete lietadlo a tank, aby vás zničila. Chápete to? A ja, aby som ich zničil, potrebujem 4 náboje. Najmenej. A oni ma zničia i hneď. Lenže je tu panter. Aha, je to panter. Takže to bude troška prúser. Hellcat. KV2, KV2. To musíte ich hneď zničiť. BUM! Darí ti. Švádzanič. Po tej KV2 musíte, to má 152 mm húfnicu, to vás zničí za chvíľu. Jedna rana by stačila. Kritický strelec.
Tu ďalšia KV2. Do riti. Ja. Pomoc. Tady. No, prehral som, nevadí. No a to by bol koniec pre toto video. Takže uvidíme sa na budúce. Tak, čus.